sú teraz také, že čakajú, až im ten pán dá jedlo, tak stále pečia a čakajú. Ale ja im dám taký malý predkrm. A tu vidíte kačičky. Ja si to takto opítem. Ahoj, ovečka. Ahoj, ty si šla. Oslík sa rád pohľadká, ale iba na chvíľočku. Potom keď zistí, že už nemáte jedlo, tak ide rýchlo preč a nemá záujem o nejaké fyzické kontakty alebo hladkanie. Ovečky sú také, že oni sa radí poškrapkajú, pohľadkajú aj keď nemáte jedlo. A kozy tie sú. Škoracím meskom a s takou paradajkovou omáčkou.
XL balenie, teda XXL. To mi príde až príliš. Nechcem také veľké. Skúsim sa popozerať, či tu nenájdem aj nejaké menšie balenie. Tu sú nožky, kurace stiena, toto nechcem. A tu sú už také menšie. No asi budem musieť zobrať. Spravím z troch kusov a ostatné jedno alebo dve teda dám do mrazničky a na budúce ich spapám samozrejme. Tak zoberiem asi tieto. Tieto vyzerajú v pohode. Zadu, alebo aspoň druhý z radu. A sirik máme fajný. Ešte tu vidím nejaké plátky čedárové, to nechcem. Enciány tiež nie, ale aspoň to môžeme dať trošku do poriadku. Tak. Ten Limburger som mala, ale je taký príliš smradlavý, neviem. Veľmi nemusím Siri. Takže takto. Tu má cerealky nejaké, tu máme. Alebo aj nám strúhaný. Ja si nezvyknem kupovať tieto strúhané, ja si radšej kúpim vždy celý a za pár minút je nastrúhaný. Ďakujem.
Som si obľúbila piť vineu v kombinácii s minerálkou bublinkovou. Je to potom také jemnejšie. Skúste to niekedy. Polovicu pohára vineu, polovicu bublinkovú minerálku a je to také úplne jemné, nepresladené. Mne to tak veľmi chutí. V tejto sekcii asi nič také pre mňa nebude. To nič. Poďme ešte do tej poslednej uličky. Utieram s nimi aj linku, aj stôl a tak. Takže tieto sú super. Aj tá vôňa jablková je pekná. Takže tie odporúčam. No ale už sme u pokladne, ale ja stále nemám ten cesnak. Takže akože mali by sme sa vrátiť ešte po cesnak. Lebo
skúšala, chutí to úplne ako, no, skoro ako Kinder, ale že by som si ich kúpila znova, to asi nie. Akože sú v pohode, ale nič extra. Ja už keď, tak radšej niečo s orieškami. No, aj tieto zelené som skúšala, ale neviem. Nejako veľmi mi to ako nešlo. Banániky, no tak to ja vôbec nemôžem. Ja nemôžem vôbec banány, ani takéto sladkosti. Nič, čo má banánovú príchuť. Všelijaké výmysly už sú, čo sa týka sladkosti. Všelijaké tyčinky a čipsy, čokoládové. Ja nie som veľmi na také srandičky. Si radšej dám koláčik alebo zákusok, než nejakú čokoládu alebo keksík asi. Fejkové oreá. Tieto keksíky tiež vôbec, ale podľa mňa sa dosť predávajú, akože vidím, že ľudia to dosť kúpujú. Sušené ovocíčko a oriešky. Tie si skôr kupujme s priateľom. On je taký orieškový, čiže orieškov máme doma milión kopec. Snáď každý druh orechov. No konečne sme sa dostali k cesnaku. Úspešne máme cesnak v košíku. A rozmýšľam, že už by sme asi